Prihlásenie na predmety v AISE je možné len v určitom období. Je preto potrebné si dávať pozor na dátum, aby sa vám nestalo, že budete musieť otravovať tety na študijnom oddelení. Nemajú to radi. V prvom rade sa nelakajte všetkých položiek v menu, na väčšinu z nich aj tak nikdy nekliknete. Na začiatku nás zaujíma evidencia štúdia. Tu nájdete štúdium, zápisné listy, záverečné práce, štátne skúšky a táto je teda pre nás podstatná. Pravým myšítkom klikneme na zápisný list, ktorý už by sme mali mať vytvorený. Ako v tomto bode vytvorený nemáte, už ste po funuse. Zápis predmetov a kredity nás dostane do nového okna. V hornej časti vidíme interval pre zápis predmetov, mimo neho už s predmetmi nepohneme. V ľavej časti si môžeme zvoliť druh predmetu, teda či ide o povinný alebo povinne voliteľný predmet. Klikneme pravým tlačidlom na bielu plochu a zvolíme Pridať predmet. Otvorí sa nám ďalšie okno, v ktorom by sme už mali mať výber predmetov pre náš odbor. Označíme predmet, o ktorý máme záujem, potvrdíme tlačidlom OK a predmet sa objaví v zápisnom liste. Riadok s týmto predmetom je pekný modrý, to znamená, že ešte nie je prihlásený na rozvrh. Preto chceme čiernu farbu, takže klikneme pravým tlačidlom a zvolíme možnosť prihlásiť na rozvrh. V niektorých prípadoch budeme mať na výber viac termínov. Treba si dávať pozor, aby sme zvolili termín podľa toho, kde sú prihlásení naši spolužiaci alebo podľa skupiny, v ktorej sa chceme nachádzať, alebo len tam, kde je ešte voľné. Potvrdíme tlačidlom OK a predmet sa nachádza v našom rozvrhovom pláne. Ak o predmet záujem nemáme, môžeme ho jednoducho zo zápisného listu odstrániť.